to čo to? Prečo točíš na telefón? To je BTS cloud, čo? Áno. Dobre, takže dneska točíme na Sony Alpha 3. Pomocou. Jak pomocou? Čo pomocou? Proste hovoria pomocou, všetky tri naraz, že pomocou. Celkom sa teším až na to, že mám hrozné vlasy dneska. Teším sa na to, že keď to bude natočené, tak to bude sranda, jak pes. Super. Chlapky. Bolo to teraz v pohode? Hej, bolo to super. Bolo to super, dúfam, že máme zvuk. Môžeš ďalší. Tak, kto si chce skúsiť ešte? Tiana? Tamara SBS? Tamara? Nechceš si vyskúšať hovoriť? No poď, tak poď. Hej. A čo mám robiť? Povieš text. Ja? Prečo? Nechceš si skúsiť? Daj ti to tam tu. Čakaj, lebo som otočil magnet. Tak. Ja ti to natočím, že takto. A, dobre. A čo hovorí? Neviem, v podstate uprav si les, jak chceš. Lebo tu máš také, že 1, tu máš také, že 100. Nech sú šťastní, že vôbec dýchajú, lebo... Nie, nestresuj. Čo mám hovoriť? Svoj text. Že čo si myslím o dnešnom natáčaní, som unavený. Nechci sa mi to robiť, mám to režirovať, aj keď som to nemal režirovať, mal som to iba zvučovať. Ty to svietíš, aj keď nemáš jednu ruku. A proste... Ja viem. Ja som šťastný, pretože aspoň nie som na posledných 3 hodinách tejto úžasnej školy. Ja by som sa chcel opýtať. Kde mám svoj mikrofón? Dobre, dajme si pauzu. Dobre? Nie pauzu, nie čo za pauzu. Nie, čas. Na čo chceš pauzu? Na kavičku. Začneme takto. Ty máš pauzu, môžeš ísť. Dobre. Poď si kavičku. Môžeme nadávať. Si ready? A tak, spoj. Ale to má byť backstage. Je to backstage. Ona povedala, že dobrých ľudí sa všade veľa zmestí, tak chcú s nami ísť strihať, tak som povedal, že ja dobrý človek nie som a zrejme ani ty. Ja som dobrý človek, ale musím uznať, že nie som tu vedúci. Oni budú otravovať, povedal. Ja nie som... Vieš čo, budem s nimi sa nada strihať? Toto tu. Toto ja budem No strihať. však dobre. Áno, strihal topíra nakoniec. Otázka, že či náhodou ja s Benčom, že či by ste vedeli tiež z etiky ospravedlniť, lebo... Oni nám idú pomáhať pri strihu, chceme lebo... pomáhať pri strihu a jak ja tam budem. No však hej, to hej. Nie sme strižni, ale sme prozvasané. Môžeme ísť radšej do strižne, mne sa tam lepšie. Môžeme ísť aj do strižne, ale Idete neviem, s nami? ktorá je voľná. Hej, musíme zistiť, ktorá je voľná. Idem sa pozrieť do strižne. Dáme ešte Tamaru, to skôr za Martošom treba ísť. Tak idem za ním. A však on tu není. Nie. Ale svieti sa tam. Ježiš. Pána Krista. Odkiaľ sme došli. Ja mám veľkú búne. 2 minúty zvoní. Majmo, ne? Na hore hroď. Není tu Martoš. Nie tu Martoš. Poďme do bufetu. Počkaj, kolody, rozhlasové mamikinu není otvorené tam náhodou? Zoberieš mi? David, vieš, či je na 5. voľné strižňa, jednotka. Ani jedna nie je voľná? Ani jedna. Čo sa rieši? Nič, oni tu budú a nemajú kde to strihať, lebo sú obidve A my strižne. máme hodinu a musíme ich zabovať, takže tu isto nemôže byť. Na 100%. No dobré. Tak nech idú do multi. Tak kde tam budem strihať? Asi na tu na ďalke. Nie, ja dobre pôjdem do striženia, to nezrejme, idem pozrieť, a fakt sú, že je obsadené, aby sme strižne. Nie, ale hore W tiež robia... A v tej, čo je, že umelecká prax, čo je a vedľa toho. Dvojke strižní? Áno. Tam neviem, čo tam niekto je. No, čuješ,
hej. Matúš, neskočíš mi prosím ťa, ja si znechal jedno všetko. Dole, jak sú tie šrepníky. Ja idem do stredy. Dobre, idem dole. Kde máš veci? Tu buď. Idete po veci si? Hej. Ja si tiež idem po veci. No, dobre, tak ja... Počúvaj ma sem, ten, ktorý toto bude strieľať, bude plakať. Takže Píra. No, pridá. Fúha. Chceš sa predstaviť školu? Ja som to tiež dobre. Chceš robiť tour guide? Tour guide? Hej. Oh shit. Here we go again. Takže ideme teraz. Benji. Povedz ahoj. Vítam vás. Čo máš hovoriť? To je perfektné. Jedlo. Čo máš? Ticho, to je kočík teda. A von. Ježiš, no tá, ako... Možno, hej. Ty, ale toto netoč. Toto netoč. Čo je to? Toto bude zlé. Ale však to je jedno, ale to je skôr, Nie, ty teraz nie. Však chcem pustiť hudbu. Ja idem púšťať. Ja chcem. A čo si koko? Čo máš krámy? Lebo zgadí sa. Je mi tu teplo. Lebo tu je on. Zdravíčko. Dobrý. To je tu ste. Máte? Ďakujem. Dobre, jak to skopíruješ, tak nesiete to do rozhlasaku? Niekto z vás? Hej, dobre, okej. Dobre, díky. Hej. Díky. Lebo Lazar to ešte potrebuje teraz. Kde tu je Spotify? Myslím, že to nemáš. Majte za. Čo by si nám povedal, ak sa ti to páči? Sa na chvíľu pripojím na svoje. Po piči celkom, som rada, že Ale tak pri sme strihu odišli budeme za tam tyky, dávať že nemusíme byť na hodine a... Yes, ja sa tiež Ja bavím. to budem, však ty si to tiež užívaš, nie? To je moja Že vysí- len tak sleduješ To je moja vysívaná práca, byť No, kameraman. No, A iba ísť za ľuďmi a točiť ich takto blízko do tváre, dokým To je to super, to je nepríjemné. veľmi príjemný pocit, ja viem, hej. Presne tak. No. Ja sa bojím, že to budem vyzerať na Môžeme- piču, ale... To vyzerá, že aj tak. Ale nie, Čo som mal teraz? ďakujem. All around me my familiar faces. Toto tam dáš, tak tu? Za Píra. Čo? Píra to tam dá. Tu by si nemala piť inak. Asi No ja sa ťa pýtam, piča si? Ty seď vzadu Ja budem a buď váš ticho. DJ, Ty si ja mala, vám tu ty tu ani pustím nemáš byť, také ťa vyhodím dobré stade. bomby. Počkaj. Nie, ale vážne Prečo sa teda. nepripojím? Nie, ale vážne, hej, Ale buď ticho. vážne. Prečo sa No nepripojím? si sadni, aj ty si sadni a seď. Čo tu je, ty kokot? Keby si Maťo, bol ja ju nejaký vyjebem král. stade za chvíľu. Bože, a jak? Ty zamena Povedz, keď mám pustiť. ilúzia. Ježiš, to je strašné. Kamarov ma to vyjebať. Jak sa to vyjebáva? Toto, zober ťuky na to Pravím. a ľavým. Drž to. Ľavým a tam. Presun. Však to presuň. On je kokot. No. Wow. Však to označí. Viete, čo robíte? Ja? Čo robím? To viete, čo robíte? Nie, nehovor. Ja som v živote nestrieľal, ja len som sa raz hral s Davinčím. Tak mu ukazujem ako na to, on vie strieľať, ale nevie program. Nechápem, jak vie strieľať, vieš program. Fúha, no tá. Píra veľa šťastia. Jaká? Fuj, tak toto nie. Už vidím, ak bude strieľať, toto je môj hodinový záznam. To bude strieľať aj ako. Čo je toto? Strašná hudba stadiaľ ide. To nie, ja počúvam to tento feťak. Ja? Ona? Čo robíš? Neviem. Ja neviem, ja som tam stratený. Nie, Tu si niečo hovorila. To nedús. to není. Tu bol stream. Maček, Áno? riaditeľná. Ja? Vejpu mi daj, riaditeľná. It was at this moment that he knew. He fucked up. 1, 2, 3, 4, 5. Zabudli ste, že internety fungujú. Mikrovka dopiekla.
Vianočná pošta sa oficiálne začala. Tento sviatok môžete poslať svojim spolužiakom odkazy, priania Čo? alebo krátke Tento pozdrav- sviatok môžeme poslať svojim spolužiakom? OK. Prečo ste tu už vetraja? Lebo Lebo Matej Klaudio nachytal, že zobrali, kuril. lebo... Počúvaj, jak mám stade vyjebať toto? Čo ste vyjebali? Toto. Čo? Toto tu nechcem mať. Toto je Však to bezvadné. klikni. S čím? Však pravím. A teraz daj delete. A kde delete? Aha. Nechceš počať aj počítač nepoužívať ani. Fú, to čo je? Ukáž toto, takto vyzerá to video? Hej. Fúha. A zvuk máte dobrý, aspoň pusti to. Pustím ti to, čakaj. Aspoň nech zvuk je dobrý. V dnešných dňoch môžete poslať zobrali? učiteľom, Hej. spolužiakom odkazy, Rest in peace. priania, Počkej, čo? krátke pozdravy pomocou našej Vianočnej pošty. Čo mám s tým robiť? Ale ja neviem, či to je toto Koho ináč. zobrali, či čo? Však tu ste si teraz vravel, Čo že som máte. zobral? Matia zobral. Alebo kuril. Spiť, že čo, tak to navrazoval, alebo čo? Grbič ho nachytal. to Povedal, našiel, že no. Wi-Fi funguje. Čo vy tu? Ja neviem, internet funguje, toto povedal. Tak Internet. ja neviem, že čo, jak to zistím. Internet, alebo Čo internet, dá, alebo neviem, napočúva, čo do alebo čo. piči. Ty si zase streamoval určite. Ja som streamoval tak asi 15 minút dozadu. Vianočná pošta sa A oficiálne poviem, že 2 začala. minúty, ani nie 2 V najbližších minúty. dňoch môžete poslať svojim minúta. spolužiakom, učiteľom, A na streame sme nekurili, bo som Vzdelania. dal na to presne alebo pozor. krátke Teraz počujem. odkazy. Pekne mi zajebalo. No dobre, To ja idem striať vedľa. A oni čo, oni už tam nedabujú, hej? Môžeme byť, že... Tá, už dúfam, že ma nikto nevyhodí, Rest bo in ak ma už peace. dneska vyhodia tretíkrát, tak ako zabije. Rohu Som bol. hladný. Asi Som nervózna. môžem si zbehnúť do trety po jedno? Skúsiš to ty? Môžeš. Mám toto vymazať? Tie fotky? Môžeš, áno. Vieš, jak sa to robí asi. Hej. Oh, ježiš. Ale mňa by zajímalo, že... Jack zistil toto s kódom. No však to streamovali. Streamoval? Tá asi 2 minúty možno, 5 minút asi. Možno, neviem. Ja som tam bol určite. To viem. Dobrý. Kto tu? Kto je tam? Postižená som. Ale kolóde bude mať zase asi problém. Vy ste streamovali? On prišiel a tu bol dym jak piča. Si nevidela? Vejpu má v ruke a tu kuril, akurát dym vyšiel. To si nevidela? Feel like a rhino, smoked out, no pyro. Keep a mask up on me face, kid, and it's all black, gotta lie low.